Ahojte, dnes vám pridám recept na rýchle domáce žemličky. Kilo múky si preosejete do mise. Pridáte takto necelú lyžicu soli. Kto chce, môže pridať napríklad aj nejaké semienka, slnečnicové, lanové, sezam, to už nechám na vás. A taktiež si môžete klasickú hladkú múku vymeniť za špaldovú. Teraz si ešte pridám teplé mlieko, pol litra. K tomuto mlieku rozdrvím kocku droždia, tak ako to bežne robievam. Môžete si ale pripraviť aj kvások, keď chcete. Ja si len takto rozdrvím. A ešte si pridám 2 lyžice ghee masla. Recept, ako si vyrobíte ghee maslo, nájdete medzi mojimi videami. Takže 1 lyžica. Druhá. Kto chce, pridá klasické maslo alebo olej. Kto používa pri varení bravčovú masť, môžete použiť aj bravčovú masť. V teplom mlieku si trošku maslo ešte zmiem z lyžice, aby tam pekne vyšlo celé. Teraz už len nechám vypracovať. Najprv začnem na menšie otáčky, aby múka zbytočne neprášila, a potom postupne pridám na najvyššie otáčky, aby sa cesto dobre prepracovalo. Zatiaľ, ako sa mi bude cesto kysnúť 1 hodinu pri izbovej teplote, tak dám vyhriať rúru na 200 stupňov. Takto vypracované cesto si nechám tu na linke vykysnúť hodinu. Keď máte radi rastcu, tak ľudne si môžete aj trošku rastce pridať do cesta. Taktiež navrch môžete posypať sezamom, zrniečkami rôznymi alebo rastcov, syrom, kto chce. Keď si pridáte do žemličiek, do cesta aj rastcu, tak v podstate budete mať ako keby také bosniaky. Veľkosť už si potom upravíte podľa seba. Hustota cesta je približne takáto. Vidíte, že je také trošku tuhšie. Ak by ste chceli ešte hustejšie, pridáte si viac múky. A kto chce naopak rečie cesto, pridá viacej mlieka. Pri kysnutí musíte pamätať na to, že cesto vám trošku počas celého kysnutia zredne. Teraz už len po povrchu trošku posypem múkou, prikryjem utierkou a takto nechám odpočívať hodinu. Pri izbovej teplote, jasné, že je to ovplyvnené aj tým, že hlavne v zime, ako máte v domácnosti teplo, ale teraz v lete je do hodiny cesto krásne vykysnuté. Takže po hodine potom už len rozdelím na bochničky, poukladám na plech a dám piecť. Po hodine cesto vyzerá takto. Teraz si ho preložím na podložku pracovnú. Z tohto cesta si kľudne môžete urobiť aj rohlíky. Trošku cesto ešte premiesím a porozdeľujem na menšie časti. No, takže pokračujem ďalej. Takto prepracujem trošku. Vidíte, že je pekne nakysnuté, má bublinky. Teraz porozdeľujem na menšie dieliky.
Polovicu cesta použijem na žemličky a z polovice vám ukážem, ako si môžete urobiť rohlíky. Tu si trošku ešte podsypem, odložím jednu časť. Veľkosť cesta si rozdielte podľa toho, ako veľké žemličky alebo ako veľké rohlíky chcete robiť. Záleží to zasa iba na vás, či chcete bosniaky alebo klasické žemle, alebo menšie rožky, prípadne dlhé rohlíky. Cesto som rozdelila na 8 častí a z každej teraz vytvarujem buď žemličku alebo rohlík. Ešte by som vám chcela povedať, že tí, ktorí máte alergiu na mlieko, tak na zamiesenie kľudne použite aj vodu. To nevadí, lebo mlieko používame vlastne iba vtedy, keď vieme, že nám nejako neuškodí. Ale cesto si úplne v poriadku bude, keď si zamiesite aj s tou vodou. Takto vytvarované žemličky budem ukladať na plech. A potom na plechu nechám ešte aspoň tých 10-15 minút podkysnúť. Cesto si takto na spodu poštípem, aby sa pospájalo. A potom už len dotvarujem. Keď chcete robiť rohlíky, tak cesto si trošku valčekom ponaťahujte. Snažte sa vytvarovať do trojuholníčka. Môžete si pomôcť aj rukou do strán a tu na dolu tak trochu do špica. Keď sa aj cesto trošku roztrhne, to nevadí. A teraz, keď máte cesto takto vytvarované, už len stáčate od najširšej strany smerom k tej najúžšej. Takto stočené len položíte na plech. Takže znova cesto trošku rozvalkám. Snažím sa vytvarovať do trojuholníka. Môžete rukami alebo aj tým valčekom, ako vám bude lepšie. A ešte vám poradím, minule som to tak robila pri špaldových žemličkách, že nemusíte robiť na pomúčenej pracovnej doske, ale kľudne si môžete pracovnú plochu natrieť olejom. Teraz od tejto najhrubšej strany pomaličky stáčate. Takto pripravené už potom len položíte na plech a necháte 10-15 minút podkysnúť. Po podkysnutí si žemle aj rožky potriete vodou. Buď takto štecom, alebo kľudne môžete použiť aj rozprašovač a po povrchu žemličky trošku postriekať vodou. Ak by ste chceli, nech majú krajšiu farbu, takú sítejšiu, kľudne na potretie použite vajíčko. Rožky po upečení vyzerajú takto a ja ich vždy ešte potriem vodou trošku. To isté som urobila, keď som dopiekla žemle, že som ich takto popotierala. A teraz už len prikriem utierkou a nechám vychladnúť. Pečivo je hotové, pozrite, pekne mekučké. Aj z druhej strany upečené, taktiež rožky. Z kila múky mi vyšlo 8 rohlíkov a 8 žemlí. Potom, ako sa upiekli, som ich ešte raz potrela vodou, prikryla utierkou a nechala vychladnúť. Ešte sú trošku teplé, ale jednu vo vnútri
Nech môžete vidieť, ako vyzerá, tak prekrojím. Takže takto po upečení, keď sa vychladnú, bude lepšie vidieť bublinky. Ale keď sa takto trošku lepšie pozriete, tak vidíte, že naozaj pekne nakysli. Zostali vláčne, mäkké, zo spodu aj z vrchu upečené. Teraz už len stačí konzumovať tak, ako vám chutí, buď samotné, alebo s nejakými nátierkami. Prípadne si pokrajete zeleninu, natrite maslom, syrom. To už nechám na vás. Odo mňa je to všetko. Vyskúšajte, prípadne mi napíšte, ako to dopadlo, či sa vám žemle podarili. A na budúce upečiem škoricové pletence. Majte sa.